ľudia, vítajte môjho ďalšieho videa. Dneska som tu spoločne so zalagovanou Beatrice. Čau, vidím sa Sivu. To je čistý tvoj počítač. Poď! Jo! Dneska si to zahrajeme po dlhej dobe Rainbow Friends. A ja vám garantujem, ľudia, že toto neprežijem. Jo, tá teraz sa to brutálne rýchlo načítalo. Hej, mne ne. Ty ešte nie si na serveri. Aj čakáme na teba, takže dobre. No, mi to načítalo konečne. Chvála Bohu. Dobre. Už mi tu píše loading. OK, pohoda. A ľudia, teraz si dáme takú challenge, že keď umrem, už sa nemôžem oživiť späť. Fasa. Takže kámo, ja typujem, že umrem hneď v prvej noci a toto bude tak, že toto je 3-minútové video, ne? Nie, ja že sedíme spolu, ty tam s nejakou Tail Emma sedíš. No, presne, vole. Kámo, zapni si zvuky, nezabudni si zapnúť zvuky, more. A hej, ale tu je... Hej, máš pravdu, počkaj. Kámo, koľko ich máš? Jejda! On prešiel okolo mňa. To čo sú za zvuky? Tu je nejaký nový update? Hej, a ja som tu počula nejaké divné zvuky, neviem prečo. OK, tu našiel, tam nejdem. To čo je? Ja nič zatiaľ nepočujem. Kde si? Ja si radšej vypnem zvuky. Ja ich mám radšej zapnuté, kebyže náhodou počujem modrého. Nie som si istá, či ho uvidím, lebo mám low PC. Kámo, my sme proste v takej prdeli, že tu sa ani nedá komentovať. Ja som reálne ľudia, odkedy vyšlo posledné video z Rainbow Friends, ja som už Rainbow Friends nehral. To kámo, to vtedy ešte bol rok 2022, keď som to nazačal. Čo? No toto sa divím aj ja. Hej, ja mám 3 more. Nie, padaj do rysu. 3 more písomky, ale... 3 písomky, ale jednu z toho našťastie nepíšem, pretože som chýbala a učiteľka... Sa zľutovala. Učiteľka mi písala, takže pohoda. My tu zdrháme, jak... Ježiša, že čo to tu je za novú ozdobu? A to týpek tu má kravicu, poď sem. Tu som. Pozri, a že čo to, no tu na takto trčala kravica. Je, že to nejaká nová ozdoba? Stade som brala ja krabicu. Tam už nikdy nie je krabica, ale dobre, môžeš tam ísť. Žijem. Jo! Akurát tam idem, takže. Jedna krabička. Druhá krabička. Hej, kebyže mám trošku vykrečené hlasivky, tak to je ešte z hudobnej, bo som tam vrešťala. To čo si robil? Veď hudobnú sme v pondelok mali naposledy. Hej, ale ja mám strašne vykrečené hlasivky. Ježiš, jak si spievala toto pomaranče. Ona ľubí pomaranče. Ľudia, ak neviete, o čom hovoríme, tak choďte na moje video a zistíte. Hej, že pretačuje 100 na 2.00, či koľko to bolo, aký čas? 2.01, asi. Kamo, ja som to reálne vyhral 7 krát. Žijem, pijem a to po celý rok. Opa! Hej, kamo, reálne, ľudia, napíšte mi. Napíšte do komentárov. On je hluchý, Vogy. Napíšte do komentárov, či chcete... On je hluchý, to je debil. Kto? Ty! Maria, ja sa ťa tu pýtam, koľko máš coinov a ty napíšte do komentárov.
3935, ale ľudia, napíšte do komentárov, či si má Beatrice kúpiť nový počítač. že taká Beatrice kúpi si nový... Lebo on není najnovší, takže... A teraz taká Beatrice si nekúpi úplne, že moderný počítač, ale si kúpi nejaký starý Windows. Zelený. More, ja som počula slona. Kam on tam zložil proste. Počul si tu už slona? Kamo, čo? Ja mám vypnuté zvuky, lebo ja chápeš, aby bolo, lebo ja tam hudbu budem dávať. More, ja tu počujem slona, tak kde vríti. Ona je chobotom počula, že... Nie, to zelený robí vlastne. To fakt? Hej, tak papuľu otvorí, to je asi keď si grgne, keď zožere niekoho. Dori ti poondeli, lebo teraz... Podívaný. Teba zabil zelený? Nie, prechádza okolo mňa modrý, ja berem foodpack. Ja... Mám 6 foodpackov. 6? Tak ich tam... Kaperkraj, kam to bude... Kacperkraj, to bude Slovak podľa mňa nejaký. Lokraj. Tvora. Z jednej strany modrý, z druhej strany zelený, to sa posie vidie. More, reálne, ja prejdem od modrého ku zelenému a od zeleného ku modrému. Tak ja nechcete ísť, ale nechcete za mnou. Áno, príďte za mnou. Dusty. 2015. More, ja chcem aj akože odísť stade. No. Idem do teateru. Ko tam dať už tých 6 oných foodpackov, nech už to máme vyhrať. Hej, je tu zelený, super. Jesi. Mila som to. Mám 845. Mňa raz v živote, a to na videu, zabil fialovi. A to som sa nechala. Áno, lebo ty máš také šťastie. A prečo si sa nechala vôbec zabiť? Ja som chcela vedieť, aký je to jumpscare, lebo už ma zabil každý, len fialovi nie. Ty kokos. Jak máš prísť okolo toho zeleného, lebo v krabici ťa vyhmatá? No a ty musíš proste, ty si akože zelený, hej, stoj. Proste prechádzaj sa pomaly. No. Takto proste choď. Proste easy, nemôžeš sa ho dotknúť nohou, alebo ja neviem čím. Ale ja som vždy tak prešla a vždy si ma všimol. Ale on si nemôže všimnúť, lebo on je slepý. Hej, ale keď si v krabici robíš hluk a on ťa započuje. Ale vlastne to je pravda, on je taký jak Granny, no, taká svinka. No presne, ale Granny ťa vidí zase. Granny sa hovorí, že je slepá, ale ona nie je. Hej, kámo! Hej. Liver! Čo to? Liver, to je kámo sú... Liver. Tu som minule počula zeleného. Kámo ľudia, dneska sa držíme, dneska neumreme. Zelený. A teraz taký, že no jasné, čo som hovoril, modrý a fialový na jednom mieste. Ja poviem, že dneska sa držíme a už modrý a fialový na jednom mieste, tak sa poserte. Hej, by the way, Vogy nenávidí fialového. Jo, to je najväčšia svin, to je ešte horšie než zelený. Ďakujem za... Ty jedna! No tá fialový ma teraz skoro kvôli tebe zabil. Koľko máš fuziek? 0, 1. No už by som mal 2, kebyže mi to ten Bacon Boys proste nezobere. Ja mám 4. 2. Ja mám tak málo, jak má môj pes kill. Tvoj pes má 2 kila? Nie, čo si... A ty sa pochváľ, koľko má tvoj pes kill. Ty sa pochváľ. 48. Ježiš. Kámo, veď tu ja mám menej, ja mám takých 45. Kámo, tu a ja mám menej jak ona. Hej, tu ten zelený sa úplne chilluje. A ja tu lesiem po rebriku a robím hluk. A on to úplne ignoruje. To fakt?
Jo, ja som tu za ním rovno. A Bacon Boy tiež. Tá Bacon Boy je posera. A na mňa sa kúka. Čus! Si sa má veľké oči, jak... Dobre, zelený. Keď tady pôjdeš, si najväčšia svinia. No jasné, že tady pôjde, aby mi nervy spravil, že? A kde je zelený vlastne? Lezie po rebríku. Po jakom? Tam je... Jasné, že za mnou ide. To by nebol zelený. Najviac nenávidím. Ja ja som bol v krabici, a idiot. Zabil ťa? Jo. Ok, ak sa vám video páčilo, nezabudnite like a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čus!